Je 4.4.2024, zaujímavý dátum a zaujímavé budú aj dnešné správy v slovenskom jazyku. Ostaňte s nami. Všetky médiá v Srbsku aj širšie v Európe zverejnili dnes smutnú správu, ktorá sa týka nezvestnej dvojročnej Danky Iličovej. Polícia po dievčatku pátrala 10 dní a dnes ráno chytila dvoch mužov, ktorí sú podozriví, že malú Danku zrazili služobným autom a jej tela sa zbavili o niekoľko kilometrov ďalej na divokej skládke. Tieto informácie potvrdil aj prezident Aleksandar Vučić na mimoriadnom zasadnutí vlády Srbska. Polícia vypátrala, že dvaja muži, kolegovia, pracovníci podniku Vodovod, na ceste zrazili autom toto dieťa, telo dali do kufra auta a odviezli na skládku odpadu na tzv. Starobaňskej ceste pri Bore. Podozriví sú 50-ročný S.J. a 50-ročný D.D. K činu sa priznali a boli privezení na miesto, aby ukázali, kam presne telo ukryli. Do uzávierky správ polícia zatiaľ nezverejnila ďalšie detaily. Na dnešnom mimoriadnom zasadnutí vlády sa zúčastnil aj prezident Aleksandar Vučić. Zdôraznil, že bez ohľadu na to, že čoskoro vznikne nová vláda, majú všetci pred sebou dôležité a ťažké úlohy a pozval všetkých členov vlády, bez ohľadu na to, aké funkcie budú v blízkej budúcnosti vykonávať, aby zodpovedne a vážne pracovali na plnení všetkých úloh. Vučić zverejnil, že 8. apríla bude mať strategicky dôležité stretnutie s francúzskym prezidentom Emmanuelom Macronom. Tiež sa dotkol témy ohľadom vojenského priemyslu, ktorý podľa Vučićových slov musí v budúcnosti trojnásobne vzrásť. Včera sme vás informovali, že v Slovinsku v pohorí Triglav našli tela dvoch turistov zo Srbska, ktorí spadli z výšky 1600 metrov a zraneniam na mieste podľahli. Už je známa ich identita. Ide o skúsených alpinistov 33-ročného Miloša Rističa z Lebana a 42-ročného Žarka Čiču z Nových Bánoviec v Staropazovskej obci. Spadli kvôli tomu, že začalo vyčínať zlé počasie. Niektoré médiá dokonca uvádzali, že príčinou nehody bola lavína, ale tieto informácie nie sú oficiálne. Turistický zväz Srbska vyjadril úprimnú sústrasť pozostalým. Na Slovensku bude v sobotu 6. apríla dôležitý deň. Bude sa konať druhé kolo voľby prezidenta, kde o priazeň občanov zabojujú dvaja kandidáti Ivan Korčok a Peter Pellegrini. Podľa odhadov prieskumných agentúr pôjde o napínavé chvíle, pretože Korčoka podporuje 50,1% voličov a Pellegriniho 49,9%, čo je veľmi tesný maličký rozdiel. Servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie v Novej Pazove, ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 5. apríla v čase od 8.30 do 13. hodiny nebude elektrina v Novej Pazove v ulici Cára Dušana od čísla 16 po 72, teda párna strana. Pokrajinský fond pre rozvoj poľnohospodárstva zverejnil zoznam 12 aktuálnych konkurzov pre poľnohospodárov. Ide o úverovú podporu s úrokovou sadzbou 1% ročne, o ktorú môžu požiadať v období od 30. marca do 31. októbra. Pôžičky sú špecifické, týkajú sa financovania investícií a preto sa líšia aj podmienky, ale aj maximálna či minimálna suma, o ktorú môžu poľnohospodári žiadať. Právo aplikovania na tieto konkurzy majú registrované poľnohospodárske gazdovstva na území Vojvodiny, ktoré majú aktívny status, a tiež fyzické a právnické osoby s bydliskom v jednotkách miestnej samosprávy na území Vojvodiny. Dnes sa v divadelnej sále konala prednáška pre maturantov stredných škôl, ktorú zorganizovala Agentúra pre bezpečnosť v doprave Republiky Srbsko v spolupráci s lokálnou samosprávou. Cieľom bolo apelovať na mladých, neskúsených vodičov, aby pred blížiacimi sa maturitnými oslavami si boli vedomí toho, že alkohol a volant nejako nejdú dokopy. Ako nemilý príklad bol uvedený prípad spred pár rokov, keď sa maturanti v Kragujevci vracali autom z
maturitnej oslavy a všetci zahynuli pri dopravnej nehode. V Srbsku príde o život na cestách okolo 100 mladých ľudí ročne, čo je štatisticky približne dvaja každý víkend. Vlani ich zahynulo 89. Silný životný príbeh staropazovským maturantom vyrozprávala Bojana Gladovicová z Rumy, ktorá bola kedysi kapitánkou basketbalového klubu a pracovala ako zdravotná sestra, no dnes je kvôli alkoholu a volantu na invalidnom vozíčku. Takéto prednášky sa v týchto dňoch konajú po celej krajine a odkaz je jasný. Vždy, keď šoféra zastaví policajná hliadka, mal by nafúkať 0 promile. Kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy v sobotu 6. apríla organizuje koncert s názvom V kole s priateľmi. Ide o spoločný koncert, na ktorom okrem členov spomínaného spolku vystúpia aj členovia mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy. Na túto ideu prišli umelecká vedúca spolku Branka Radičeviča Milica Tošičová a tiež Marko Kamdžiaš z Novopazovského spolku. Publikum sa môže tešiť na takmer dvojhodinové vystúpenie, na ktorom budú otancované tance zo Sriemu, Timoku, Kobyšnice a Šopské tance. Koncert začína v sobotu o 18. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove a vstupné je 500 dinárov. Dnes si pripomíname Svetový deň opustených zvierat. Je to problém, ktorý neobchádza ani Starú Pazovu a na uliciach môžeme denne vidieť túlavých psov aj mačky. Majiteľ zvieratka je povinný dať zviera očipovať, očkovať a sterilizovať, aby sa predišlo nežiaducim prírastkom, teda mláďatkám, ktoré nikto nechce. V Srbsku je stále ľuďom akosi jednoduchšie, aby mláďatka dali do škatule a vyhodili na smetisko, než aby dali zviera sterilizovať. Ako povedala predstaviteľka Združenia na ochranu zvierat Foxy Stará Pazova, Soňa Demrovská, je potrebné stále občanov edukovať a šíriť povedomie o tejto problematike. Ak rozmýšľate o domácom miláčikovi, nekupujte ho, môžete si ho adoptovať, hoci aj práve zo Združenia Foxy. Ale nezabúdajte, že starostlivosť o zviera je zodpovedná každodenná úloha. Zviera potrebuje okrem lásky aj pravidelnú stravu, svoje miesto na bývanie, veterinárnu starostlivosť a treba s tým počítať na dlhší čas, lebo domáci miláčikovia sa dožívajú aj po 15 rokov. Avšak vedia dať človeku čistú lásku, ktorá sa nedá zaplatiť. V piatok polooblačno, sucho, teplo. Bude príjemne s ranými teplotami okolo 8 stupňov a najvyššími dennými až 23 stupňov. Slabší až mierny vietor zafúka prevažne zo západnej strany. Na záver ešte meninová bodka. Vo Vojvodine majú meniny dnes Bohumila a Izidora, zajtra Bohuslav. Štvrtkové správy končia, želáme príjemný zvyšok dňa.